Dievčatá, čo vás dnes priviedlo na otvorenie tejto kliniky? Boli sme pozvané na toto krásne otvorenie, pretože s Alenkou zubárkou sme veľmi dobré kamarátky už niekoľko rokov a stará sa nám o zubky. A naposledy sa starala už o zubky, už máme aj novú pacientku, našu Lindušku, lebo jej opravovala nejaké medzizubné kazíky, sa jej spravili a má fantastický prístup k deťom, akože nie je typicky detská zubárka, ale teda našu Lindušku zobrala, lebo Linda má strašne upratať. Áno, presne, že panika, strach a normálne, že lahla si k tej Alenke do kresla, ona ju tak ukludnila, že tá Linduška tam úplne držala a všetko krásne vydržala. A Neuška tiež, lebo vlastne Neuška bola na prehliadke a to proste Alenka má takú energiu, ona je taký úžasný človek, pozitívny, slniečko vysmiatej, že babulky, oni vlastne k nej aj rady chodia. nielen na teda tú prehliadku, ale aj ako k človeku, na návštevu, lebo pretože sa kamarátime a sme kamarátky a ona je naozaj že úžasný človek. Zuzka Vačková spomínala, že vy ste jej ju odporúčili, takže aké postupy ste možno vy u nej zažili, aké máte z toho dojmy, aký bol celý ten proces? My sme zatiaľ u Alenky boli na dentálnej hygiene. Áno. Naposledy fazety urobené nemáme. My chvála Pánu Bohu, ja si zaklopem, že my máme takú genetiku, že nikdy sme nemali ani strojček a ani sme nikdy nemali chemicky bielené zuby. Takže zatiaľ je to v poriadku. Možno za nejakých 20 rokov, alebo teda uvidíme, že ako budeme, tak možno, že uvidíme. Tak kebyže sme raz nad tým rozmýšľali, tak určite jedine len k Alenke, alebo k Olimu. Lebo má fakt naozaj krásnu prirodzenú prácu, že žiadne orbitky a nejaké umelé úsmevy u nej nečakajte. V podstate ona tak krásne spraví tie zuby a ten úsmev, že ani neviete, že v podstate tie zuby sú urobené, lebo sú tak prirodzene urobené. Áno, veď preto aj keď so Zuzkou sme sa rozprávali s Vačkovou, tak ona zvažovala, že by veľmi chcela fazety, tak práve preto som ju spojila s Alenkou a dokonca takto úžasne dopadlo, že doteraz sú z nich najlepšie kamošky. Ono to je úžasné, takíto ľudia. A mali ste niekedy strach zo zubárov? V detstve alebo v tom dospievaní? V detstve nie, ale tebe, keď vyberali tie 4 no ja v 18 som mala dosť taký nepríjemný zážitok. Mne vyberali všetky 4 osmičky, pretože vlastne rastli mi šikmo v sánke, čo znamenalo, že úplne sa museli všetky 4 vysekať. Takže to bolo asi také najhoršie, čo som zažila. No a keď som ju uvidela, tak odtedy sa bojím zubárov. Áno, ale keď, ja neviem, napríklad nám menili nejaké takéto ešte tieto detské plomby, ktoré sme ešte mali zo základnej, tak už to som nemala vôbec strach, samozrejme, lebo už som si povedala, že čo horšie, ako tie osmičky sa mi môže stať, no už podľa mňa asi nič. A zase hlavne u Alenky by som sa vôbec nebala. Keby sa čokoľvek dialo, tak zase Alenka je úplný ukludňovák, takže pohoda. A dievčatá, naozaj žiarite, ste nádherné, ako sa máte. Dobre sa máme, tak pracovne, myslím, tak veľmi rozlietanie, ale dobre svojím spôsobom. Nič nám nechýba. Nie, chystáme sa už trošku do práce. Už asi koľko máme, nejakých 5 pesničiek máme v pláne nahrať. Áno. Jedna vlastne už teraz ready na Mix Master, takže už čoskoro už dáme ten prvý single von. Pôjdeme pomaličky dať dokopy videoklip a už nech sa to celé rozbehne. A vy ste vždy zladené, keď vás vidím. Vždy ste zladené, že v čom máte takéto tajomstvo v tom obliekaní, čo najradšej nosíte? Povedzte, ako sa dohadujete? Sú hádky niekedy medzi vami kvôli oblečeniu? Nie. Dnes nemali totiž to, čo obliecť, lebo sme išli z Trenčína a tam sme moc toho na výber nemali. V šatníku nemáme, takže toto jediné bolo, čo som našla zbalené v kufri a prvé čierne šaty ale dlhší kožuch. A kožuchy, no. Ale tak stále to vyzerá tak plus minus rovnako, ale tak áno, sme zladené. A čo vás čaká tento rok? Čo pripravujete teda okrem CDčka? Máte nejaké plány? Určite cestovať. Dobre, jasné. Okay. Vidieť, že ste zladené aj iným spôsobom. Lebo rady cestujeme, tak sme také. Treba ale naše takisto, naše malé sú zážitkové, lebo oni sa napríklad netešia, teda nie, že by sa netešili, ako oni sa aj tešia darčekom, samozrejme, že keď im niekto prinesie, ja neviem, aké sladkosti, alebo hračku, alebo niečo, ale baby milujú zážitky. Oni proste sa pýtajú, že kedy pôjdeme niekde na dovolenku, alebo niekde plávať, alebo niekde na výlet a takéto isté sú aj oni, že proste chcú spoznávať svet a stretávať sa s ľuďmi a to je ich a to je vlastne aj naše. A ako máte možno takú vysnívanú destináciu, kde by ste chceli spolu ísť? Alebo viacero možno? S dievčatami zatiaľ volíme väčšinou
kratšie trasy, aj čo sa týka letu, pretože ešte, neviem, zatiaľ sme si ešte netrúfli na taký nejaký let, ktorý je nad 12 hodín, takže zatiaľ najdlhšie, čo leteli, bolo 6 hodín a to ešte bolo pre nich také, že to sa dalo. Ale kde som ešte nebola, kde by som asi chcela ísť, tak určite Havaj a možno ešte Austrália, ešte tam sme neboli. Áno, ja by som ešte chcela ísť toho veľa, kde sme neboli, ja chcela ísť na Bali, lebo ty si bola 2-krát, ale ja som nebola ešte ani raz. Takže ešte asi tieto destinácie. Ahojte, my sme Twins a pozdravujeme všetkých sledovateľov Cocktail.sk.